Správca domov na ulici SMP určených na núdzové bývanie firma Slobiterm sa spolu s majiteľom mestom rozhodla pre tento radikálny krok hlavne z bezpečnostných dôvodov. My sme tam aj chodili a sme videli a možno, že ten zlý stav si zapričinili aj sami tí nájomcovia. Podľa nášho názoru určite áno, lebo oni tam bývali celý čas. My tieto domy máme v správe od roku 2000, respektíve 2003 a za každým bolo to nutné opravovať. A teraz, ako ste videli, v tomto stave už sú tie izby veľmi zdevastované a v podstate každá jedna oprava alebo investícia do týchto domov by bola nerentabilná. Nájomné zmluvy boli tak vypovedané, a to nie len v tomto dome, ale aj v čísle 11. Tu je síce lepší stav, ale problémom je statika steny za domom. Na teraz ale k zemi pôjde 17. V týchto dvoch domoch bývalo 18 ľudí, jednej rodine bolo pridelené náhradné bývanie na Levodskej ulici, dve sa vrátili do podsadku, pričom jednej sa vybavuje krízové zariadenie. Momentálne je obývaný na SMP iba dom číslo 16, nie je však bez problémov. Tak v tom dome býva 45 ľudí v šiestich izbičkách. Akurát je v zlom stave elektrická instalácia. Navyše sú tu aj dlhy cez 13 000 eur, a to spolu u tých, ktorí odišli, aj tu bývajú a postupne sa vymáhajú. Tým ale problémy nekončia, radnica sa musí venovať práve núdzovému bývaniu, a to aj podľa schválenej koncepcie bytovej politiky na roky 2018 až 2023. Plány sú na stole. Toto je obrázok Spojenej školy internátnej. Tu bol aj ten nápad v minulosti, že práve tento objekt by bol vhodný na takéto nejaké prestupné núdzové bývanie. My sme absolvovali, respektíve kolegovia absolvovali aj takú študijnú cestu, respektíve taký výlet do mesta Seting, kde si prešli núdzové bývanie, ako je zabezpečené v tomto meste. Chýbajú tiež byty nižšieho štandardu pre mladé rodiny, osamelých dôchodcov i handicapovaných. A opomenúť nemožno ani podsade, kde ďalšia výstavba už nie je odporúčaná, a schopnejšie rodiny by preto mesto chcelo nasmerovať práve do lacnejších nájomných bytov. A bez povšimnutia nemôže ostať dlhodobo ani lokalita na Továrenskej ulici. My sme si nechali pracovať takú štúdiu, ako by mohla vyzerať zastávanosť Továrenskej ulice do budúcna. Táto štúdia je samozrejme nejakou víziou, ale už dnes vidíme, koľko máme s tou Továrenskou problémy.